Dobrý deň, prajem, tak pozerám vaše BMWčko v Martine. Tak BMW vyzerá pekne, ako je to pekné auto. Pozrel som aj v motorovom priestore, som pozrel i nosné časti, tak to ich možno, že nevidno, ale nosníky nevyzerajú, že by boli poškodené. Pozrel som i vykop pod olejom, nenašiel som tam usadeniny chladiacej. Svetlá takto vyzerajú pekne, všetko funguje, autíčko takto je pekné. Hej, pozrel som aj, tu co sa nachádza tá brzdová kapanina, tá je pekná číra, není ani hnedá, ale je aj plná, takže očividne tam len asi interval, ktorý má mať, ako proste na výmenu, tak zaznamenalo, že ju treba vymeniť, hej. Brzdy, tie už niečo majú za sebou, vidno to podľa tohto cuplíku, ako proste, ale aj sa mi zdajú už trochu také odratejšie platničky, ale čo to majú za sebou, ale ešte nejaký ten rok môžu asi aj vydržať, ako proste, ale z istotou vám to nepoviem, poviem vám to až po jazde, keď sa na tom aute preveziem, hej. Pneumatiky máte z roku 24, sú to Micheliny, nevidno na nich, že by boli vnútorná časť, že by tých pneumatik bola zodrata, takže geometria bude dobrá. Interiér je takto veľmi pekný, čierny, kožený. Na palubovke nesvietia nejako chybí, jedine, že je predná kapota otvorená, hej, to preto vysvecuje, aj to tu tak píše. Hej, ale inak je tu všetko funkčné. Diagnostika ukázala veľa chýb, ale to len preto, lebo je to podpätie batérie, ako rozumiem. Za autom sa dlhšiu dobu nejazdilo, tak to robí preto. Akurát som odskúšal panorámu, tá je funkčná. Hej. Odskúšam aj ďalšie veci, ale podľa diagnostiky je všetko funkčné. Tam je len skrz tej batérie, tam vypísal len chyby. Si pozrite aj interiér, hej, krásny čierny kožený. Zadné brzdy už tiež majú čotok za sebou. Ale podľa mňa ešte nejakú chvíľku vydržia. Zadná kapota tiež. Máte to auto bez rezervy. Hej, tu je ešte jedna značka, asi zrejme na nosič bicyklov. Ale tiež je to tu pekné všetko. Ešte tuto sa spýtam za tú roletu, že či ju majú ako k tomu autu. Ale kapota sa aj pekne zatvára. Hej. K autu sú aj zimné pneumatiky z roku 21. Hej. Ten interiér máte krásny čierny, kožený. Autíčko je čisté, nič tu nie je nejako nadmerne poškodené. Panoráma. Takže tak, meranie laku nepreukázalo. Toto nie je škrábanie, trošku špinavšie to auto. To všetky škrábanky možno nevidno. Takže za mňa to vyzerá fajn, ešte ideme na jazdu a po nej vám potom zavolám, hej? Tak vám prajem pekný deň, dovidenia.